Ahoj, ja vás vítam pri novom receptovom videu a dnes to bude recept na jablkový koláč, z ktorého prípravou mi bude tentokrát pomáhať môj malý syn Martinko. Budeme potrebovať jedno balenie lískového cesta, to moje bolo rozdelené takto na 3 pláty, ďalej približne 100 g masla, 1 vanilínový cukor a samozrejme jablčka. Ako prvé si pripravíme jablká, zbavíme ich v stredu a nakrájame na tenké mesiačiky. Na pomočnenej ploche si vyvalkáme každý plát do tvaru obdĺžnika. Radielkom rozdelíme na polovicu, aby nám vznikli dve rovnaké časti. Každú časť si potom takto radielkom narežeme. A následne preložíme, aby nám vznikol hrubší okraj. Na takto pripravené cesto si poukladáme kúsky jablk. Máme hotovo, preložíme na plech, posypeme cukrom, pridáme kúsky masla a pečeme v rúre vyhriatej na 200 stupňov 15 až 20 minút. Po upečení necháme vychladnúť a môžeme podávať. Nám najviac chutí v kombinácii s vanilkovou zmrzlinou. Ja dúfam, že sa vám tento recept páčil a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahoj!